Krásny deň vám prajem, babi. Chcela by som sa vás opýtať, čo je, koľko by ste tak chceli schudnúť do leta, napríklad 5 kg, 10, 15, 20. Mám svoju vlastnú skupinu, kde ponúkam produkty, ktoré som si vyskúšala na vlastnej ako iniciatíve. Proste som mala stále problém s brúškom, nafúknuté brucho, nadváha, proste bolesti, únava a tak ďalej, klasické ženské veci. Raz mi kamarátka ponúkla produkty, napríklad čo používam teraz je Glucoman a Berry Blast. Už po týždni som cítila sa lepšie, už aj brucho išlo dole, proste moja ženskosť bola úplne inakšia. A čo sa týka sebavedomia, už som videla na sebe, že je to lepšie. A po mesiaci som si všimla, že som schudla 5 kg, čo som sa vôbec nevážila. Ani to nebola moja proste priorita sa vážiť. Ale hlavne išlo o to, aby som niečo so sebou robila. Ako tie produkty používam každý deň. Ráno si dám Glucoman, a je to latnina, ktorá v podstate mi dodá to, že by som nebola taká hladná. A cez deň si dávam Berry Blast, striedam to, jeden deň jeden, druhý deň druhý a v podstate nie sú to produkty, ktoré proste sú také, že urobia jojo efekt, práve že naopak, jojo efekt tam žiadny není. Ani nebude, lebo sú to na prírodnej báze, jem menšie porcie, cítim sa lepšie a ak máš naozaj záujem niečo so sebou robiť, tak buchni po stole a povedz sama pre seba, že už je najvyšší čas začať, leto sa blíži a každé jedna chceme mať peknú postavu do plaviek. Mám aj vlastnú skupinu, ktorú zdieľam tu na YouTube, môžu sa pozrieť, tam sú premeny mojich báb, mojich zákazníčiek, v podstate aj dávam ponuku na prácu, to takou formou, že proste ak chceš spolupracovať so mnou a kupovať si produkty, môžeš a nie je v tom problém. V podstate ide o to, že každá jedna z nás má nejaký handicap na to, že sa hanbí pred letom alebo proste má nejaké problémy, čo sa týka, ale aj zdravotné problémy, keď sme proste pribraté a ja viem to sama na sebe. Cítila som sa strašne zle, proste som bola stále vyčerpaná, unavená, nič ma nebavilo, proste skúšala som aj cvičenia, aj veľa vecí iných, ktoré som chcela a proste mi to nepomáhalo. Takže, babi, naozaj vám ponúkam seriózne a dosť dobré produkty na trhu. Ja viem, že ich je veľa a dôvera je u každého iná. Si myslia, že proste áno, ponúka dobre a ako čo sa týka tých produktov, OK. Ale ja vám dávam vlastnú skúsenosť, naozaj sa cítim lepšie. Išla som z veľkosti XL na M za pomaly mesiac a